Milí diváci, vítam vás vo farnosti Veľký Biel, do ktorej patrí aj filiálka Nová Dedinka. Toto je náš farský kostol, ktorý je zasvetený povýšeniu svätého Kríža. Naša farnosť je dvojjazyčná a väčšinou slúžime sväté omše v slovenčine aj maďarčine. Niektoré sviatky sa stretávame celá farnosť, alebo aspoň veriaci aj slovenský, aj maďarský na jednej svätej omši. Sú to tzv. Miešané sväté omše. Chodívame na rôzne púte, či už do Mariánky, také menšie, alebo sme boli aj vo Svätej Zemi, vo Fatime, v Lurdoch, v Ríme. V tejto farnosti som 11. rok a som veľmi rád, že je to naozaj živá farnosť, kde sú ľudia aktívni. Kostolníka robím v našom farskom kostole už 16 rokov. Keďže už som v dôchodkovom veku, až tak ma to nezaťažuje. Túto prácu robím rád. Otváram ráno kostol a večer zatváram, takže na krátke chvíle môžem sa stretnúť s sviatosťou oltárnou, čo ma posilňuje. My dvaja sme manželia, takže z toho kostolníčenia sa aj mne trochu ušlo. Máme tu aj kaplnku Zázračnej Panny Márie. Sú tu dve skupiny, v každej vyše 20 rodín zapojených. Pravidelne si odovzdávame kaplnky z rodiny do rodiny. Pred Vianocami v adventnom období je putovanie svätej rodiny, alebo svätá rodina hľadá príbytok. To znamená, že chodí sa každý večer do inej rodiny. Takisto tu máme aj koledovanie, ktoré už sa v podstate robí skoro 19 rokov. Na fare pri Veľkom Bieli máme ružencový spolok, máme 5 ruží. Ako ružencový spolok sa stretávame vždy v nedeľu, prvú nedeľu v mesiaci, keď máme ruženec aj v litánii. Ružencový spolok som prebrala v roku 2009. Máme skoro 100 členov, teraz nám chýbajú, nemáme plné ruže. Nie veľa to dáva, viac sa modlím odtedy. Pomáhame pri upratovaní, ináč ako je ružencový spolok. No už teraz sme to dokončili, lebo už mladí nám pomáhajú. Tak už nie, že nás nepotrebovali, ale my sme už dali výpoveď. Druhý kostol, ktorý je v našej farnosti, je Novej Dedinke, ktorý je celkom nový, má akurát 3-4 mesiace iba. A ten je zasvetený svätým Filipovi a Jakubovi, apoštolom. Ďakujem Pánu Bohu za to, že som tu kostolnička v Novej Dedinke. A ďakujem za ľudí, ktorí sem chodia a je tu úžasná atmosféra a veľké spoločenstva sa tu tvorí. Hrám zo pár rokov s malou prestávkou, predtým som hrávala doma. Keď som bola ešte slobodná vo farnosti Prašice a tak som sa aj k organovaniu dostala. Pred mnohými rokmi ako mladá ma oslovil vtedy pôsobiaci duchovný otec Štefan Kováč, keď nemal kto hrať, že dievčatá, poďte, ideme sa učiť na orgán, takže v podstate odvtedy som čistý samouk, do školy som nechodila, ale robím to z lásky k Bohu a táto služba ma veľmi náplňa. Tu vo farnosti pôsobíme a teda sme traja organisti, Stáno, Láco a ja, striedame sa podľa potreby, či už sú to slovenské sväté omše alebo maďarské. Ja teda hrávam len slovenské sväté omše, ale zároveň pomáham aj na mládežníckych detských omšiach. Ja som Marek a som šťastným farníkom tejto farnosti. Máme tu 5 zborov, aj dospelácké, aj detské, aj slovenské, aj maďarské. Ja rád hrávam v útorky na detských omšiach, kde sme aj viacerí oteckovia, že si takto plníme svoj sen, robiť hudbu a hrať Pánu Bohu po 40-ke. A máme tam aj deti, ktoré spievajú s nami, aj mladých, ktorí hrajú. Vo filiálke Nová Dedinka pôsobím 5. rok ako učiteľka náboženskej výchovy a považujem to za takú skvelú možnosť, ako spoznať deti a viesť ich bližšie k Bohu. A tu v našej farnosti je veľmi veľa živých spoločenstiev a jedným z nich je aj napríklad modlitby matiek. A v súčasnosti máme v našej farnosti spolu približne 9 skupiniek, v ktorých sa stretáva každý týždeň viac ako 30 mám a spolu sa modlíme a odozdávame svoje deti. A v súčasnosti máme vo farnosti aj 3 spoločenstvá, kde sa stretávajú manželské páry.
Aktuálne sa venujem novovzniknutému občianskému združeniu s rovnomenným názvom Fara Spolčo, ktoré je zamerané na rozvoj duchovných hodnôt vo farnosti a taktiež na podporu výstavby nového kostola v Novej Dedinke a aj údržbu a prevádzku farských budov. A takisto vo farnosti vznikla aj farská charita, ktorá súvisí s pomocou tým, ktorí to najviac potrebujú. Organizujeme farské tábory každý rok v lete. Máme ich už momentálne 2. Jeden je taký pobytový, druhý máme tuto priamo vo farnosti ako denný. Ich úlohou je vlastne evangelizovať alebo teda šíriť vieru medzi deťmi. Je to niekedy trošku náročné, pretože to musíme robiť takou hravou formou, alebo teda trošku odprezentovať tú vieru a tie také možno ťažké otázky tým mladším generáciám. Ďalšou takou aktivitou v našej farnosti sú pravidelné mládežnícke stredka, ktoré mávame každý týždeň. Sú to stretnutia teda mladých nad či už Svätým písmom, modlitbou. Čo je teraz takéto najnovšie a najväčšie v našej farnosti, ako som už spomínal, je náš kostol, do ktorého ale nie len doňho v Novej Dedinke, nového kostola, ale aj sem do našej farnosti vás srdečne pozývam a budem rád, keď sa stretneme či už v našej farnosti, alebo aj pri televíznych obrazovkách.